je to pravda, pani Bolnerová. Helga. V liste, ktorý ste nechali manželovi, ste písali. Ty si zničil mňa, ja teraz zničím teba a ja ťa oberiem o to, čo bolo pre teba najdrahšie, o nášho syna. Už nikdy neuvidíš Samka ani jeho hrob. Helga. Pán Bolner, pokoj, upokojte sa. Čo ste mu urobili? Helga. Čo ste mu urobili, pani Bolnerová? Otrávila som ho. A teličko pochovala. Nie. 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 Pán Bolner, pokoj. Môj Samko, nie. Dobre, dobre, kde? Kde ste ho pochovali, prosím vás? Poviete to aspoň mne. Myslíte si, že som šialená? Mňa len strašne teší, keď vidím, ako zrazu trpí aj on. Ale ak chcete, zavolajte mojej mame. Ona mi pomáhala. On všetko vie. Kde býva? Pod Záhradná 146. Dobre, ja idem rovno za ňou. Vy niečo, prosím, spichnite. Nech odtiaľ to neuvidí, dobre? Nie, nie, treba. Keď sa konečne stalo, čo som si prijala.